Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa na tomto kanáli a dneska si tu zahráme sekierka PvP proti Steel Doggy. My sme v party a takže to vítam. Tak toto bolo rýchle kolo. Počkaj, ja som vlastne s ním v party. Takže vlastne budeme sa zabíjať až dovtedy, kým neskončím video. Kamo, on má 67 ping. Chápete to? Yes! Kámo, ale to bolo pekné, mal som pol hápka, kámo. Môj zoom? Kámo, on ide perfektne. A ináč pomocou modov, ja som mal normálne len 60 fps a pomocou modov a proste upravení na Minecraft proste nastavenia, keď som si zmenil, si mi povedal taký jeden kamarát. Tak u neho som mal už aj 200 fps, kámo. Kamo, ale bomby idem. No nič. Joj. Ináč, ja vám poviem môj sen. Môj sen je sa stať najlepším Shield PvP hráčom. What? Ja som sa zabudol pozerať na svoje hápka. Dobre. Tak toto som neodhadol. Nevadí. Proste prepnú tú kušu a proste keď má málo, tak len stačí kuš dať a proste pôjde. Najväčšia chyba, ktorú tento Steel dorobí, že proste tú kuš hneď dá sa dáva len na doražanie. Ide o prvý hit, niekedy aj. Napríklad teraz stačí kuš dať a hotovo proste. Kámo, obyvateľ dostáva jak. No nič, ale každopádne toto je môj kamoš. Budem sa pozrieť, aký je, no vlastne kanál, ale plánujem
ho si naučiť. Takže každopádne potom až tak sa pozrite na jeho kanál, ale dávno potom ho budem. Možno s ním dám spoluprácu, že budem spolu natáčať videá. Bum. Ti dať jeden crit a kuš. OK. Už toto kolo mohlo byť dohraté. Kámo, ale toto bolo zbytočné. Pol hapka som mal, kámo. Ale samozrejme, čo vám priznám, toto je bývalý vlastne, že majster, treba povedať. On ma vlastne učil PvPčko, hlavne aj Mage ma učil. Keď nie je moc silný hráč, ale sa mi pomohol naučiť proste rôzne druhy PvPčka. A z neho neviem proste, nevedel som tak dobre hrať ako teraz. Veľmi vďaka Fieldovi. What? Čo robíš? Speciál? What? To už vzdáva? What? Nedávaj si do ten armor. What the hell? No, však on mal... Čo? Čo ti vyhlo? No nič. Toto bude asi posledné kolo. Toto videa to bude všetko. No. Samozrejme. No, tak. Z tohoto videa je to všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite na tomto kanále zanechať like a odber. Prosím,
nehejtujte Fielda. A zatím čau.